Ahojky, zdravím vás Sebovideos a vítam vás u ďalšieho, teda prvého tutoriálu. V tomto tutoriáli by sme si vlastne ukázali, ako si urobiť logo bez použitia programov, čiže môžeme rovno začať. Najprv si musíme zadať schránku Pixlr. Vidíte, hneď nám to aj tam toho veľa nájde, čiže na toto kliknete, Autodesk Pixlr. Pardon, kašlem trošku, dáme si na Pixel Editor, lebo tuto ešte nemáme fotky, s tým budeme pracovať potom, čiže klikneme na Launch Web App. No a sme tu, čiže klikneme na Create New Image. Tuto dáme, koľko to chceme, tak ja by som odporúčal teda 800x600. Tak dáme si prvé, čo by sme si mohli urobiť, je, že si urobíme čiže nejaké pozadie, takže napríklad klikneme na toto. Pardon, chceme no, tak si dáme na nebo takto, tak, napríklad tak a iba takto potiahneme tou čiarkou a vidíte, máme nejaké takéto, pridáme si, ja neviem, toto Ačko, tak napíšeme si tam text s Ebo Videos Present, ja neviem. Ale je to logo, takže to uvidíte, keď budete točiť vlastne tie videá, alebo budete na YouTube. Tak toto si môžeme zvoliť písmo, aké chceme, čiže ja si zvolím, neviem, toto. Potom si môžeme zvoliť veľkosť, to je trošku dosť problém, lebo veľkosť je iba asi takáto. Ale tak, chce urobiť také menšie písmo, tak pre to stačí, tu si môžeme vybrať, či chceme tučné písmo, italické, čiže zatočené, alebo obidve. Môžeme zvoliť farbu písma, čiže napríklad takto, môžeme si dať fialovú, to je jedno, proste hoci akú. Ja si dám červenú teda, dám si červenú, dám OK, alebo ešte nie OK, lebo si musíme zmenšiť veľkosť, čiže dáme si na 91. Ako vidíte, už sa to začína rysovať na nejaké pekné logo. Ak chceme, tak ešte môžeme teda niečo nastaviť, napríklad, že tuto si zmeníme farby, čiže klikneme na túto ceruzku napríklad a tu si dáme napríklad zelenú, čiže už to bude vyzerať asi takto, takže urobíme tak a vidíte. Čiže môžeme si to dať, ja neviem, takto, no dáme. Teraz klikneme na file, dáme save a pokiaľ chcete akože mať takú menšiu kvalitu o dosť, tak a chcete mať, aby to malo menej kilo, to asi nikto nechce, kvality 0, tak si dáme kvality 100, má to 169 kg toto, napíšeme si logo, alebo ja neviem, logo, nejaké blbiny, tak potom si to stiahneme, dáme uložiť, teda. A teraz ideme zase na toto rozhranie, ako keby. A pokiaľ chcete, ale nemusíte, môžete si to opraviť, teda nejako upraviť, tak si vyberte toto computer. Tuto vidíte, kde to je, toto vidíte, to je fotka, čiže keď chcete, ja neviem, toto, takto, alebo takto, alebo takto a takto. A ak kliknete na toto modré, tak sa vám objaví, čiže môžete si vybrať tak, jednu z veľa možností. Dáme, dajme to glitter, vidíte? Tak a toto posledné, to žlté, teda trošku kašlem a tak to si môžete zvoliť, teda vlastne okolo vlastne rám fotky, teda, čiže ja si to vyrobím takto, dám si takto to bude, ja neviem, dáme save, znovu si to uložíme, čiže dáme si to počítača, bude sa to volať DDASS,
No a teraz pôjdeme na svoj YouTube channel. Čiže YouTube. A klikneme teda sem. Ja si to meniť nebudem, ale ak chcete, tak si dáme túto zmeniť. A tuto klikneme teda na tento foťačík teda buď pretiahneme, čiže to DDSF, alebo ak sa to volá DDS, stačí, nám to nájde. Teda musíme teraz chvíľku vydržať. Nič nenašla. DS, D. No, neviem, kde to našlo, ale vôbec neviem, teda vôbec neviem, ako sa to volalo. Dám si to do počítača pod menom SDAS. Teda si to vybereme, alebo si to nájdeme na ploche, to už je vlastne jedno. Dáme Ctrl X, alebo nie odstrániť, nie. Dáme vystringuť teda. Dáme, alebo vybrať fotku z počítača. Ak to bude jednoduchšie, tu si zvolíme SDAS. Vidíte, nahráva sa to. No a teda nahrá sa to a tu si môžete zvoliť, teda nemôže to urobiť celé, tak si radšej zvolte ešte trošku menšiu, ja som to urobil tak hlúpo, tak si dajte radšej 640 x tých 480, ale ja si to teraz nastavovať nebudem, lebo ja mám svoju. Teda takto by to asi nejako malo vyzerať. Tak, vidíme sa u ďalšieho videa, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber, pokiaľ nie, tak teda pokiaľ máte nejaký problém, tak nezabudnite dať nejaký koment.